Môže jesť cukrovkár čokoládu? 50% ľudí potrebuje sladké veci a čokoláda je jedna z najčastejších sladkostí, po ktorých siahame. A súčasne vieme, že asi 10% ľudí aj na Slovensku trpí cukrovkou. Takže veľa z tých ľudí, ktorí majú cukrovku, chce jesť čokoládu. Takže to je téma, ktorá je dôležitá. Ja si myslím, že cukrovkár môže jesť čokoládu. Samozrejme závisí od toho, koľko jezie a akú čokoládu bude jesť. A závisí aj od toho, kedy ju bude jesť. Dať si kúsok čokolády, a naozaj nemusí byť 100%, lebo 100% čokoláda je podľa mňa pre masochistov, ale niekde medzi 60 a 80-85% to je ideálna čokoláda, vyjadrené v percentách toho obsahu kaká. Aj pre cukrovkárov malý kúsok čokolády takto po jedle je úplne bezpečný a je úplne v poriadku. 60% čokoláda je ešte stále možno aj celkom príjemná a sladká, alebo taká tá verzia čokolády, ktorá ešte uspokojí vašu potrebu dať si niečo sladké. Čisté mliečne čokolády, pseudočokolády, náhrady, čokolády vyrobené z kaďakého stuženého tuku, kaďaké polevy, to nekupujte, jogurtová poleva na sušenom ovoci a jogurtová poleva, čokoládová poleva na orechoch a podobne. To nechajte tam, kde to vidíte. Kvalitná mliečna čokoláda v malom množstve ešte je tiež v poriadku. Biela čokoláda je sladká plastelina. To nemá kakaovú zložku, to nemá antioxidanty, to nemá vlákninu v podstate, takže to je niečo, čo by som cukrovkárom naozaj neodporúčil, predtým by som varoval. Zaujímavé na čokoláde v porovnaní s čistým cukrom je obsah tuku a obsah tých antioxidantov v prípade, že je to čokoláda dobrého zloženia a dokonca aj nejaký obsah vlákniny, ktorý v tom môže zohrať pozitívnu úlohu. A na rozdiel od čistého cukru, vstrebávanie cukru z čokolády je spomalené tými tukmi, aj tými polyfenolmi, aj tým, že to je horké a podporuje to vyplavovanie väčšieho množstva žlče a správa sa to vlastne metabolicky v trávecom trakte úplne inak, ako keď by ste prijali rovnaké množstvo cukru, porovnateľné s tou dávkou čokolády, povedzme v sladenom nápoji. A úplne najhoršie, ak to vypijete nalačno. Čistý cukor rozpustený v nejakej vode alebo v nejakých nápojoch sa vstrebáva do krvi veľmi rýchlo, mení to tú glykémiu veľmi rýchlo. Na rozdiel od toho, ten cukor z čokolády sa teda vstrebáva podstatne pomalšie, glykemický index čokolády je iba 40, oproti glykemickému indexu kontrolnej potraviny a tým je čistý, a to je čistý cukor, ktorá má glykemický index 100 a voči tomu sa to všetko porovnáva. Čiže glykemický index čokolády je naozaj lepší. Tým nechcem povedať, jedzte čokoládu hocikedy, hocikoľko, hociakú, ešte raz to, čo som povedal. Optimálne horká čokoláda, optimálne po jedle, trochu čokolády, aby ste si nevytvárali tú pozíciu, že to nesmiem, to je zakázané, lebo v jednej chvíli to všetko zlyha, vám sa to zrúti a potom zjete celú bombonieru naraz, alebo zjete veľkú dávku zlej čokolády naraz a tomu chceme predísť. Toto všetko a veľa ďalších informácií aj o cukrovke nájdete na mojom webe akv.tv.com, kde je viac ako 750 videí. A veľmi ľahko sa tam zorientujete, ak riešite cukrovku. Nájdete tam odkaz na všetky videá usporiadané podľa diagnóz a teda nájdete tam aj diagnózu cukrovka. Ďakujem vám za dôveru, teším sa na akv.tv.com aj na vás.